Sponzorem tohoto podcastu je Generali Česká, která vám umožňuje jako první pojišťovna u nás řešit autonehody ve své aplikaci, rychle a online. OK. Za pár dní budem mať 30 rokov a ak som sa za ten čas niečo stihol naučiť, tak je to to, že na prúsery sa úplne nezabúda. A jedna z úspešných automobiliek dnešnej doby o tom vie špeciálne dosť. Že? Volkswagen. Dnes sa ale nebudeme motať okolo slávneho emisného škandálu, o ktorom sa napísalo všade viac ako dosť. Volkswagen má toho totiž na krku oveľa viac. A medzi tými všetkými sa vyníma jeden prúser, na ktorý spoločnosť tak nejak rezignovala, o ktorom sme sa bez verbalizácie kolektívne dohodli, že ho proste budeme ignorovať. Alebo inými slovami, auto, na ktoré už všetci zabudli, ale jak som teraz písal bazarovú rubriku o Volkswagene Up do ďalšieho čísla sveta motoru, tak som naň natrafil. Dámy a páni, znovu vám predstavujem Volkswagen Fox. Normálne až sem počujem to vaše jasné, ježišmária, hentá vec. Samotný Fox, ešte než sa k nemu dostaneme bližšie, je ale len symptómom väčšieho problému, ktorý práve teraz hodlám pomenovať. Až do príchodu Upu v roku 2011 Volkswagen proste nevedel, čo s malými autami. A to je celkom vážne obvinenie, tak poďme na to. Aby sme sa vedeli poriadne vcítiť do tejto vyfabulovanej teórie, musíme najprv pochopiť, ako koncern Volkswagen funguje. Ide o obrovskú firmu, na čele ktorej stojí správna rada, po vašom predstavenstvo. Táto správna rada má svojho predsedu a tento predseda sa potom považuje za šéfa celej skupiny. A teraz nás bude zaujímať Karl Hahn, ktorý viedol predstavenstvo od roku 1982 do roku 1993, než ho z pozície vyšachoval oveľa známejší Ferdinand Piech. Bol to práve Hahn, kto zabezpečil príchod Volkswagenu do Číny a teda aj rozmach, ktorý potom mnohí pripisovali Ferdinandovi Piechovi. Bol to Hahn, ktorý trval na akvizícii španielského Seatu a čo je pre nás omnoho podstatnejšie, bol to Hahn, kto kúpil od Československa Škodu a trval na zanechaní jej firemnej identity. A áno, urobil to z veľkej miery preto, lebo bol idealista, ale z trochu väčšej kvôli zbrusu novej a prázdnej fabrike s dokonalou logistickou dostupnosťou v Bratislave, ale to dnes necháme stranou. Vrátane toho, že jeho otec vytvoril slávne OB tampóny. Tam, kde všetci obdivujú Piecha, sa proste tak nejak zabúda, že bez Hána by Piech dostal do rúk lokálnu fabriku vyrábajúcu asi tak 4 modely a nie globálnu spoločnosť. V zásade, keď sa na začiatku 90. rokov dostal Piech k moci, hovorilo sa o blízkom krachu značky. To však bolo aj dôsledkom nákladov spojených s nákupom Seatu a Škody, ktoré boli chvíľku predtým a z ktorých sa neskôr stali dojné krávy koncernu. A tiež kvôli pár veciam vo vývoji, ktoré proste strašne topili peniaze. Tušíte správne. Hahn miloval malé autá a ich potenciál videl aj v ponuke Volkswagenu. Ale už málo kto vie, že za jeho šéfovania VW vyvíjalo až 3 miniatúrne vozidlá pre ešte len vznikajúci A-segment. Prvým z nich bolo to, čo sa neskôr ukázalo ako koncept Chico. Také malé, tyrkysové, zdrcnuté niečo s hybridným dvojvalcom a plastovou kompozitnou karosériou. Pripomína vám to niečo? Presne tak. Toto mal byť pôvodný Smart. Totiž ešte predtým, než švajčiarsky vizionár Nicolas Hayek začal spolupracovať s Mercedesom, našiel svojho partnera práve vo Wolfsburgu. Lenže od predohnaných plechových aut s motorom vpredu bolo Chico veľmi ďaleko a jeho vývoj by stal strašné prachy. Bola to teda prvá vec, ktorú Piech po nástupe zrušil. Mimochodom, táto plastová pixla mala vnútri LCD displej a head-up displej navigácie v roku 1991. Ďalší projekt... To mi proste neuveríte. Hahn obdivoval najmä malé japonské autá kategórie K a im blízke vozidlá. No a na prelome 80. a 90. rokov nevedel nikto robiť K-kary lepšie ako Suzuki. Hahn tak s nimi začal bližšiu spoluprácu na jednopriestorovom vozidle, ktoré malo motorizovať predovšetkým čerstvo otvorené trhy východnej Európy a dosiahnuť Volkswagenu magických 20% na európskom trhu. Tento projekt bol výrazne dokončenejší ako Chico a niesol charizmatické meno Rose. Lenže potom prišiel 93. a Piechová averzia voči malým autám neobyšla ani toto vozítko. Projekt sa nakoniec podarilo predať koncernu General Motors a presne tak vznikol Opel Agila. Dobré, ne? Čo sme namiesto toho dostali, bolo Lupo. Piech totiž vedel jasne, že malé auto rovná sa malá marža
A teda vysoké náklady nie sú prípustné. Lupo tak stálo na skrátenej platforme vtedajšieho Pola. A presne preto vyzeralo ako autíčko z Pixaru. Mimochodom, za jeho dizajn je zodpovedný Jozef Kabaň, ktorý len o trošku neskôr dozoroval jedno z najvplyvnejších aut dekády Bugatti Veyron. Piech mal vtedy asi pravdu. Agila nikdy dieru do Európy proste neurobila a Smart mal strašne veľa problémov spojených s nezvyčajnou konštrukciou, presne ako to Ferdinand prorokoval. Lupo oproti tomu bolo celkom lacné na vývoj a aj celkom obľúbené. Nikdy však tiež výrazne nesypalo, preto keď Ferdinand Piech skončil vo funkcii šéfa Volkswagenu a presunul sa do dozornej rady, ako je predseda, teda Aufsichtsratsvorsitzender, úspechmi namyslený koncern mal v plnom pláne sa na A-segment akože kompletne vykašľať. No a potom vtedajší šéf Volkswagenu, Bernd Pischetsrieder, v jednom rozhovore pre nemecký denník zadelil, že ak chce niekto lacnejší Volkswagen ako Polo, nech si kúpi ojazdené Polo. A nameril tým na seba všetky mediálne nemecké hovnomety, ktoré sú na podobné výroky veľmi, ale fakt veľmi citlivé. No a tak sme v roku 2005 dostali Foxa. Pamätáte si aj ešte? Túto podivnosť vyvinuli v Brazílii ešte v roku 2003 a preto vyzerá tak, ako vyzerá. V prvom rade má na dĺžku cez 3,8 metra, takže oproti takému Smartu je gigantický a v meste nepriniesol žiadnu výhodu. O segment väčšieho Pola má dokonca dlhší razvor a viete čo? Vychádzal aj z jeho platformy, takže priniesol absolútne žiadnu výrobnú úsporu. Druhá vec. Bol vysoký, čo sa ale nakoniec ukázalo ako jeho veľká výhoda. Len pôsobil kvôli tomu trochu neohrábane, čo mu nepomohla ani vysoká poloha vodičovej sedačky a fakt veľmi tučný nástupík. Nakoniec bol Fox aj pomerne ťažký, keď sa mu ani v najľahšej verzii nepodarilo stlačiť hmotnosť pod 1 tonu. Možno preto, že torzná tuhosť jeho karosérie v skrute bola 17 941 Nm na stupeň a fakt netuším, ako vám teraz táto informácia mala pomôcť. V ponuke boli napokon 3 motory. V Európe tvoril základ slávne HPP so 40 kW, silnejšia bola 1.4 s 55 kW. A keďže sa bavíme o Európe v 0. rokoch, jasné, že tam musel byť aj nejaký turbodiesel. V tomto prípade trojvalcové 1.4 TDI s 51 kW, známa napríklad z nejakého Audi A2. Problém Foxu bol v tom, že musel byť lacný. Tým pádom boli takmer všetky autá oholené od výbavy až na kosť, aby sa základná cena dala zredukovať na čo najnižšiu sumu. A aj tak stál v roku 2006 hutných 244 900 korún, o desiatky tisíc viac ako konkurencia. A to ste nemali ani posilňovač radenia, ani maximálnu rýchlosť vyššiu ako 148 km za hodinu. A teda toto ma potešilo. Fox je tým pádom oficiálne ešte pomalší ako môj šialene pomalý Smart Roadster, keď sa na stovku vyškrabal za dlhých 17,5 sekundy. Jediné dva funky prvky na Foxe boli tie cool farebné poťahy a zadná lavica posuvná o 150 mm, inak fakt nič. A ozaj, v Brazílii dostali aj 5 dverák, aj kombi a dokonca aj malý teréňák, ale v Európe by to asi kanibalizovalo drahšie Polo, takže chudák Fox ostal taký trochu bez pointy. Tu proste nebol jediný dôvod tú vec chcieť. Chceli ste trochu väčšie malé auto, zobrali ste len o 30 000 drahšie Polo predsa. Aspoň ste neprerobili na náhradných dieloch, ktoré boli kvôli pôvodu Foxu, ale že notoricky predražené. A potom je tu interiér, teda festival síce dobre spasovaných, ale inak útrapne lacných šedých plastov so vzhľadom zdrcnutého Passatu P5.5. A čo ma vždy najviac na tej palubnej doske dojalo, to bol ten miniatúrny dekor nad rádiom. Nie je to náhodou najmenší dekor v histórii autopriemyslu? Ak si spomínate na menší, dajte mi o ňom prosím echo do komentov. Smutný príbeh v podaní Volkswagenu Fox tak napokon trval o 7 rokov dlhšie ako mal, čiže 7 rokov. Za ten čas sa ho predalo 304 357 kusov. A to je slušné na auto, o ktorom kedysi novinári hovorili veci ako auto, ktoré neexceluje vôbec v ničom, možno okrem ceny. Jeho príbeh tak skončil v roku 2011, keď ho nahradil od základu vyvinutý a o 3 triedy lepšie postavený Up. A v čom ten stál za nič, to sa dočítate v aktuálnom bazare sveta motoru, ale napovieme vám, že veľa toho nie je. A to je dobré, lebo tá pizza sa po Prahe sama nerozvezie. A my? My sa vidíme na budúce. Vlastne nie tak rýchlo. Samozrejme, v rámci prípravy na natáčanie som si mrkol bazoš a počúvate, tie Foxy sú zďaleka najlacnejšie Volkswageny, čo idú kúpiť. To je úplne viete kde. Najdrahší stojí tak 50 000 a najlacnejší je na predaj, že normálne pojazdný a všetko, za 8 000.
Prosím vás, kúpte to skôr, ako k Saabu a Smartu prikúpim aj túto vec, lebo už to celé fakt nemám kde parkovať. Tak, a teraz sme si kvit. Nazdar!